A vy milujete dobrodružstvo, staré vlaky a históriu? Tak toto video je práve pre vás. Prichádzame do železničného depa v Budapešti, kde by mali byť lokomotívy. Uvidíme, či tu niečo bude. Tu nie je ani elektrika. Tak ťažko tu budú nejaké kamery. Lenže k železničnému depu musia ísť kolanice. Ty si videl nejaké kolanice? Kokšo, jaká diera. Toto mohli byť depá, ale tu vyzerá, že vnútri nič není. Tu len bordel. A kukneme. A nejaká dielňa. Kukus, ale aký obrovský hen. Už taký zverák som v živote nevidel. Tu niečo bude, to nikto nevie. Spodné podlažie, tu nič není, je to len zatopené celé. Vy to asi nevidíte, ale ja áno. Zakradáme sa ako duchovia. Asi nejaké kancelárie. Idem kúknuť hore, či tu je to depo. Ticho buď. Poznám ja len tej budove, to je. Strop, to je síce železo, betón, ale aj tak. Ticho. Ach, tam je človek, ostaň tu. Nevidím. Je tam človek na vysokostvižnom vozíku, tak bacha. S tým vozíkom rýchlo. Tu by sa mohli prejsť na druhú stranu a dolu. Možno sa dostaneme tak do toho depa. Toto vyzerá ako nejaké administratívne budovy, že boli, že? Sú umývárky. Kokso, všetko tu rošľané na kašu. Bacha na ten igelit, keď člapeš na zem, na takýchto miestach, aby si sa nevydrbala. Vieš, môže to byť tiekoľ diera. Je tam pekne tam... Je tam pekne kýdol strop. Železničné depo. Pšt. A vonku bol človek s vysokostvižným vozíkom. Poďme ďalej potichu. Vy ste skrinky železničiarov. Tak takéto skrinky majú železničiary. Склад на
Poprosím dva šrúbky, tam naľavo. Je tu cítiť taký oľavý smrad, že? Taký strojový, aký by človek cítil vlaky. Vraciame sa naspäť. Cez túto budovu sme nenašli vchod do vedľajšieho železničného depa. Musíme ísť potichu. Na tamtej strane je SBS-kar. Na tamtej strane niekto pracuje na vysokostvižnom vozíku. Takže ideme fakt ticho. Zakrádame sa myšičky. Čakáme, keď pôjde vlák, aby nás nebolo počuť. Ako vidíte, aj tam sú ľudia. A pracujú. Zazumujem vám to. Tu bol chlapík na vysokostvižnom vozíku. Tu. Vidíte, ho práve niečo hovorí niekomu vo vozíku. Musíme sa rýchlo zakrádať potichučky. Najprv na pravú stranu, na tajňaša. Vykúknúť. Poď, poď, poď. Nekúkaj sa. Poď. Dúfam, že nebola policajtov na nás. Počúvaš? Lokomotívy z druhej svetovej vojny. Máme nejakú hodne, hodne starú hrdzavú konštrukciu. Vyzerá, že to bol nejaký nosník, po ktorom sa posúvali možno nejaké železa. Dolu sú nejaké zbytky kolejníc. Potrebujeme sa dostať do tejto budovy na hlavu. A tuto zase vyzerá, že to není spojené k sakru. Musíme ísť okolo, do keľu. Teraz kade spredu, či zozadu, ty kokos. Vieš, také na hovno. Naspäť Húštinovú. Ja im nič nehovorí, párali s olejom na zemi. Je tu všade cítiť taký olejový smrad, ťažký. Ako z vlaku. Pravdu, toto je žeriav. Víš, na ňom prevažali veci. Z jednej strany na druhu. Lokomotívy. Tu sú aj kolejnice, tie sú už hentam urezané. Za tým prvom sme videli auto SBS-ka, radšej dosť na prd. No neviem, neviem, či sa dneska dostaneme do tých lokomotív. Dnes to bude možno čierny deň nášho Urbexu. Tu je rebrík, nepotrebujeme na niečo rebrík. Jedna strana toho depa, ale je zavreté. To hajzlo. Ticho, ticho, ticho. Kúňa, podľa GPS-ky to má byť tu. Jak sa tam dostaneme, keď aj tam sú ľudia? Buď tu na kraji. Zamestnancov.
proste okolo SBS-kara. Vozia sa to kopec zamestnaneckých aut. Sme celí posraní, že nás niekto nabonzuje, že tu nemáme čo robiť. Držte nám palce, ideme ďalej. Zapadajúce depo celé. Kokso. Príroda si ho bere už naspäť, keď si všimnete. Toto vyzerá k botanickej. Kokso fakt. Skleník, strop. Inohalus. Ideme koknúť do železničného depa do podzemia. Tak nakukneme. Príjemný chládok. Tak, toto je priestor na zaparkovanie auta. Pána veka. Prvej z lokomotív. Pozrite sa na to, to je nádhera. Obrovská párna lokomotíva. Tieto stroje tu mali byť odstavené a počkať do svojej rekonštrukcie do muzea. A tej sa už žiaľ nedočkali. To je krása, že? Obrovská párna lokomotíva. To je nádhera. Pozrite ľudia ten stroj. Tak tak vidíte za môjim chrbtom, to vyzerá v párnej lokomotíve. Neskutočný stroj. Obrovský. Pozrite tie páky všetky, aké to veľké. Predpokladám, že toto najprv bol sklad uhlia. A tu naľavo, cez tento patent, sa hádzalo uhlie. Kúknite na to, kokos. Viete, čo sa tu narobil taký človek? Páčky, kolieska, aby mu to nevybuchlo. Úžasné. Je náš cieľ lokomotívy, ktoré jazdili ešte počas druhej svetovej vojny. Dúfam, že sa nám podarí dostať aj k ostatným. Toto je vážne nádhera. A tu je hneď ďalší stroj. Ďalšia párna lokomotíva, kokos. To je nádhera. Pozrite tie obrovské kolesa. Pre prirovnaní, Danka, postav sa k tomu kolesu. Obrovitanské kolesa. Obrovské. Dožuje, ako je stará takáto lokomotíva. Že? Tak. Znova napravo je priestor na uhlie. A na ľavo sa hádzalo uhlie. Neskutočné, že? Pozrite tú hrúbku oceli. Pritom sa ešte nikdy som nestal na párnej lokomotíve takto hore. Hore. Pozrite páčky. A ukážem vám vzadu aj priestor na uhlie. Toto bolo plné uhlia. Odtiaľ ho naberali. Tu dolu cez otvor. A hádzovali sem, kde sa to uhlie spalovalo a poháňal párny stroj. To je úžasné. A prosím vpred. Čo, Danka, ako sa ti ľúbia lokomotívy? Zaujímavé, že? Plný raj pre každého milovníka vlákov. To tiež je dobre starý rušeň naľavo, tá lokomotíva, pozri, obytná. Naľavo? Skús, je to otvorené? Asi ne, no. Tam sa nedostaneme. Aj toto stará elektrická lokomotíva. Elektrické jazdili ešte z mojej. Ktorujú kolejnice, pod ktorými sa opravuje a kontroluje vlak. To si tiež nenaskytne človeku každý deň pozrieť. Pozrite na to, som priamo pod vlakom. Není to halus?
Kontrola. Kolesa. Na vcajku. Ukáž pneumatiky, má nafúkané. Nafúkané. Zvláštny pocit, čo pod vlakom. Zaujímavé, čo keď zoberieš, že koľko x tón je priamo nad tebou. Že? Toto je riadne ťažká oceľ. Fúha. Pozrite, čo bolo nad nami. Obria cisterna. Ideme kúknúť do tejto budovy, čo je v nej? Sú nejaké staré hodiny, ty kokos, 1000 hodín som tam videl. Alebo čo to je? To nie sú hodiny. Sú na kilogramy. Tóny sa tu vážia. Musím povedať, že dlho sme to tu hľadali, ale fakt je to zážitok. Pozrite tie pružiny, na ktorých je zavesený vlak. Neskutočné. Postav sa k tomu, Danka, daj tomu ruku, nech je vidno, ak je to obrovské. To je kolos tá pružina, keď zoberte to len jedno koleso. Že? A tu je dokonca otvorený vláčik, tak poďme hore. Poď, pozrite. Čo? To obytný vlak? Kokozala. Takýto obytný vlak som ešte nevedel teda. Zdomáci mohli bývať. Dome. To je ako pre opravárenský personál, skôr keď sú niekde mimo, tak tu bývajú. Aha. Či ne? Asi áno. Sú tu majú skrinky. To pre robotníkov, keď opravujú niekde kolajnice. Ženy tu majú. No, tento tu má baby. Výhrevné teleso, aby im nebola zima. To vyzerá ako kuchyňa. Kokos, to je normálny dom. Normálny dom, to je kuchyňa. Tu je umývadlo. A sprcha tu bola, tá už je odobraná. A vítajte v kuchynke. Sranda, že? To vyzerá ako dielenský stôl tento, že? Taký opravárenský. A tu je ďalšie výhrevné teleso. To fakt sú vagóny, ktoré nosia za sebou železničiari. Posedeníčko, účasť cesty. Obývačka, Danka. Mm-hmm. Pozri, spoločenská miestnosť večerná. To nemá chybu toto. Všade sú tu radiátory dolu. Mm-hmm. Je tu v zime, nebola zima. Smrádeček je tu taký podivný. Nevyvetráno. Tu majú kupaky. Je to celé nejaké rozbité, ale... Ale tak takéto niečo som ešte nevedel. Kuchyňa. Pozri. Má šporák, bomba. Umývadielko, kuchynská linka. Tak takéto niečo som ešte vo vlaku nevidel. Záchod, fuj, ten je špinavý. Tak do záchodu špinavo kúkať nepôjdeme. Dožve, čo je toto? Počúvaj, toto. Boiler na teplú vodu, čo to je? Môže. Starý opustený vlak. A drevený vlak. Ten drevený vlak vyzerá jak za Hitler. Ešte. Neviem, či je to ono. Neviem. A sem sa idem pozrieť. Teda, ak tam vylezem. No, ďalší vlak. Toto je normálne kopečkový vlak, ale už vytrhaný celý.
fakt vyzerá ako ťažká fodača. To tiež nejaký starší robotnícky vlak. Pozituje umývadlo. Kedy si asi mali takéto zlátané vlaky. Tu je ďalší vlak, dokonca s drevenými schodíkmi už. Drevená podľa, jaká halus. Mám pocit, že tento drevený vlak je príjemnejší. Uh-huh. Ešte modernejšie, že? Je to bordelo, ale keby sa to spravilo, tak máme pekný domček na kolesách. Je tu útulno, všade cítiť to drevo. Drevo a olej je to cítiť. Tu je tiež nejaká pracovňa. Mm-hmm. Tu vedúci sedel a vyplňal papiere. Dokonca tu je nejaký papier. Čo tam je napísané, to vám nepoviem. A tu je výhľad do ďalšieho vagónu. Tam sa asi nedostaneme, toto je zavreté. Výjsť na komíník, pozrite. Tu je nákladný vlak. Priznám sa, že som ešte nikdy nebol v nákladnom vlaku. Pre tých, ktorých to zaujíma, vám ukážem. Po jednej ruke to nejde, tak pardon, zamykanie. Tak to vyzerá. Tu sa viedli zvery. Je to cíti, že kozy alebo niečo? Je tu seno. A tak to vyzerá. Nákladný vagón. Hore je nejaký, ja neviem, núdový poklop, alebo čo to je. Ide sem. Kúsok ďalej nachádzame ďalšie fakt staré vagóny. Tento na boku není židovská hviezda, počúvaj. Čo? To kasel. Napravo 12, není to židovská hviezda? Nie sú to fašistické vagóny? Pozrite na to, ja som si tým není istý, ale vypadá to ako vlak, ktorý viezol ľudí do koncentrákov. Dal som vám sem pár obrázkov, určite to boli vlaky smrti, ktoré viezli ľudí do koncentrákov. München, volá čo tu je, Deutschland. Ale tá hviezda je židovská, není hentá? Hej, hej. Bundesbahn Deutschland. Čiže mi trochu? Je tu seno, možno tu potom prevážali ešte zvieratá, ale... Takže do takéhoto originál vagónu sa dostanem, s tým som aj počítal. Takže v takomto vagóne bolo zavretých 40 ľudí. A sa tu tlačili a boli takýmito vagónmi vození Nemcami do koncentračných táborov. Je to hrôza. Viete si predstaviť, že ste tu namačkaní 40 a neviete, čo vás čaká? Zamrežované okná. Je to strašné. Takéto niečo som vôbec nečakal, že tu nájdeme. Už si predstav, že si tu namačkaná s ďalšími 39 ľuďmi? To muselo byť strašné. V zime. Mrzli tu. Celý vagón má fugy. Ak si všimnete, zhasnem svetlo. Sama fuga, to muselo byť strašná zima. Pre vašu predstavivosť som sem vložil video, kde sú stopy, ako natesno stáli ľudia vedľa seba v týchto vlákoch. Je to strašné. Keby sme sa ponaučiť z minulosti, ešte stále to nie je 100 rokov, čo skončila druhá svetová vojna. Takýchto vagónov je tu viacej. Poďme pozrieť ďalšiemu. Tento tu má na boku hviezdu.
Dvanástka. Znova zamrežované okná, keď si všimneš tu, ne? A tu sú mé dráty, to podľa mňa ostalo z tej doby. To je strašné inak. Prichádzame k ďalšiemu vagónu. Znova to isté. Zamrežované okna drátom ostnatým. Strašné. Oni tých ľudí vážne vozili v dobyčích vagónoch. To vyzerá, že toto bolo na priväzovanie zvierat, pozri, pôvodne. A natrepali tam zo 40 ľudí. Kokos, to je katastrofa. Kokos, ľudia, to ešte není 100 rokov, čo sa takéto niečo ďalej. To je úplná hanba ľudstva. No, ešte, oni tie ostatné droty boli aj vnútri vidno. Tam boli zavreté tie okna. Toto je otvorené, tu je to pekne vidno. Strašné kokos, aby im niekto nevyskočil, nebo daj. Tu ešte nejaký zvláštny opravarenský vagón. Vyzerá to jak liaska, alebo Tatrovka. Čo to má vpredu, hej? To je jak rypadlo, čo to je? To sú úplne nejaká divná vec sci-fi. Vesmírne rypadlo z Marzu. Interiér je už žiaľ vytrhaný celý. A ukážem vám ho. Ešte viac zarastený. Ak sa mi to niektoré podarí dostať dovnútra, vám ukážem, jak to vyzerá znútra. Ďalší vagón, už taký modernejší. Idem vliesť dnu a idem vám ukázať, jak je to strašne zarastené. Čo ostatné vlaky už ani není vidno. Moment, tu je nejaký motor. Počkaj chvíľu. Wow, kokos, pozrite na to. Dieselový motor, to je bomba. Neskutočné, pozri sa na to, tu je dieselový motor, Danka. Čo šlo ukradnúť, to ukradli, ale aj tak veľký kus zostal, pozri. Poistková skriňa. A priestor pre ručného vodiča. Tak tí, ktorí ste nevideli, môžete koknúť, jak to zhruba asi vyzerá. A tu je vonku vidno, ako si príroda bere späť tie vlaky. Tu je ďalšie depo. Ukážem vám, ako neskutočne si príroda bere naspäť to, čo jej patrí. Dúfam, že tie dvere plechové na mňa nepadnú. A keď mi vás strčím ruku, aby ste videli. Neskutočné, že? Činíte, hore bola pôvodne strecha. Celé si to bere príroda späť. Už ste sa niekedy predierali lesom ku vlaku? Idem pozrieť aj do tejto lokomotívy. Sociálka. Také káble tu trčia. Kokos, toto je halus. Tu boli asi rem kupaky. Pozrite na to zvonku, jak to strašne príroda zobrala späť a obrastla. To je neskutočné. No cítim, jak sa mi prehýba podlaha pod nohami. Sranda. To úplne prehrdzavený vlak. A príroda si ho úplne celý vzala. Čo si to myslíš, Danka? To mi stavíš. Chápeš, ale ak to príroda zobrala späť, ak je to obrastené, to úžasné. Poďte sem na druhý vlak, veľa není vidno.
To je strašná sranda. Sa tiež podlomil posledný schod, že? Kokos, tento je aký hrdzavý, pozri na to. Ideme pozrieť do tohto, tento je trochu modernejší. Á, to sú aj sedačky. Prepačte, dobrý deň, prajem, lístky prosím. Áno, hej, hej. Také u nás ešte stále jazdia. Také romantické vláčky, však nastúpila, viedol sa. Kúknem z okna, kde sme. Vyzerá, že sme v buši. Našli sme ďalšiu starú krásnu renovovanú lokomotívu. Plnú uhlia, pozri. Vidíš hore uhlie? To je skutočné. Pripravená to možno. Táto nová je pripravená na cesty. Kokso, to je aký skvost. Kokos, normálne plne funkčná lokomotíva. Nádhera. Natretá, vyolejovaná, vypucovaná. Že? Neskutočné, kukni, aké všetko obrovské. Táto ešte väčšie kolesa než henťa, nemá? Chod tak k nej postaviť, sa prirovnáš. Dánka? A to je koleso. Až koľko metrov? 70? 1,70 m, kokos. Takže koleso má 1,60 m. Toto je iný poklad. Myslíš, že by im odvadilo, keby som sa vedel hore kúknúť? Čo? Ja sa idem kúknúť, dobré. Nekúknúť. Ľudia, som prvýkrát skutočne funkčné lokomotíve. Kokos, to je nádhera. Pozrite tie kolieska, budíky, tlakomery, priestor na nakladanie uhlia, dokonca aj tu uhlie. To je fantázia. Fantázia. Také lokomotívy. Má okienko, ručný vodič. Je to nádhera. Plný skvost historický. Pozri, tu sú vypačené dvere. Čo? Ideme tade? No tak choď. Priatelia, díky rozbitým dverám sme našli hotový poklad. Hotový poklad. Pozrite sa, čo tu okolo mňa je. Samé staré lokomotívy, hodné do múzea. Ideme sa na ne pozrieť. Poďte s nami. Pozrite sa na toto. Tu je jedna zo starých lokomotív. Kokos. To je skvost, to je skvost. To je nádhera.
múzeum. Úplné múzeum, pozrite sem. K čomu slúži tá kľúka? K ručnému štartovaniu? Roztočíš a hodí iskru? Na čo, akú iskru? Do neho, do uhlia. Zvláštne, že? Možno na tlakovanie oleja, alebo, ja neviem, vody. Ak niekto viete, tak mi napíšte dolu pod video. Pozrite spredu. Kokos, tento stroj možno ešte jazdil v druhej svetovej vojne. V tomto vagóniku? Je v podstate prázdny. No to kokos, prečo to není múzeum? Čo? Pozri sa na toto. Párna lokomotíva, takú som v živote nevidel. Kokso, to je skvost. Fú, to je nádhera. Kokos, to je nádhera. Fúha. Víš, tu je spalovacia komora. Trochu rozobraná. To je krásny starý stroj. Chýba tá predná časť. Ďalší starý flat bozeň. Len tam sa tu sa svieti, musíme tu byť potichu. To je dokonca piecka. Aj pasažierom nebola zima. To je krása. Dobové obrázky. To je nádhera, vidí. To je ďalšia časť vôzňa, ale nechcem riesť to pred vôz, tam svieti. Čo niekto je? O čom asi áno. Tak, ale uzná, že to je krása, kokos. Všimne sa, že tie obrázky dobové, stokrát krajšie než dnešné billboardy, všade rozvešané. Trnutová brzda? Pekne. Pozrite tú kľúčku. Iná romantika. Varenská jama. Všade je tu cítiť olej, taký motorový. Z lokomotív. Pozrite tie obrovské stropy. A koľko lokomotív je tu, to je úplná nádhera. Toto je úplný poklad. Nevyužitý. Škoda, že z toho není múzeum. Toto je elektrická opravárenská lokomotíva pred nami, pozri. Stále mám pocit, aký by tu niekto bol a chodil okolo. Jej, tá pozri sa, staré auto. Nechoďme len tam k tým kanceláriám, alebo takto pri vagóne. Aká môžu tu byť pohybové čidlá? Kokos, pozri sa, toto vyzerá ako auto. Čo to je, prečo je to na vlakových kolajoch? To nesmierne zaujímavé, že? Sa tu takto trochu blížiť, lebo keď to vykúknete, vidíte, tam sú svetlá, možno sú tam aj pohybové čidlá. Tak sa tu len tak potíšku blížime. Na tajňaša. Svetlo. To neviem.
Kokos, toto je skvost. Pozri sem. Čo to je? Auto prerobené na kolaje. Kúknite, na čom to je. To je neskutočná halus. Pozrieš to? Ďalší vlak s ďalšou lokomotívou. Toto je zaujímavý vlak. S viecičkou vyzerá tak cirkusový. Pozri dovnútra. A tu je otvorená lokomotíva znútra, pozri. Sranda. Skutočne zaujímavý priestor. Opravárenské depo. Pozrite sa, ako vyzerajú kolejnice. S kolesami. Tu sú iba kolesa. Obrovské, že? Za vagónik. Vyzerá ako rúsky. Malé umývadielko. No nádhera. Tiež dobové obrázky. Všetko vyzerá ako z múzea. Areál je neskutočne obrovský. Človek by zaplatil veľké vstupné, aby sme na toto mohli spozrieť. Nechápem, že to nechajú len tak ležať ľadom. Tu sú ďalšie vagóny. Sú vláky? Čo to je? Poďme sa na to kúknúť. To sú také električky z roku raz, dva, že? Pozrite sa, zaujímavé. Že by stará historická električka. Tu sú pozatvárané dvere, tak vám to ukážem len takto cez okna. Pozrite sem. Či tam vidno? Možno cez toto okno to bude lepšie. Baterky? Kokos, olovené. Zaujímavé, že? Už čo nevidel takéto baterčiska. Nie, do tohto sa dá dostať. Pozri, do tejto starej električky vo vláčiku, či čo to je. Kokos, toto je aká pecká pozícia, jak stará lina. Alebo starý vlák. Kokos. Víš, čo to vysiace držadla, nejsú žiadna novinka. K nám to prišlo až potom, ale kýsi už to bolo, pozri. Zaujímavé. Nejaká regulácia teploty. Nebolo. Tu niekde stál výpravčí a kontroloval všetkých. Nejaký rozvod svetiel. Veľmi zaujímavé, že? Čo je toto, Danka? Tiež nejaký udrbársky vlak, ale na čo to je? Kokos, toto je oveľa lepšie než múzeum. Takéto skvosty. Navšia múzeu aj tak ťa nikto nepustí, aby si do toho vyliezla, alebo šla sa kúknúť. Toto je krása. Ja toto múzeum stojí síce trochu rizika, trochu času, ale ste tu sami a spadáte veci, aké bežne ani v múzeu neuvidíte. Žiadni ľudia. Toto tiež nejaký kus odstavený vlakovej súpravy. Nech tu musia byť v strede kolajnice, pozri sem. Tu musia byť v strede kolajnice, ktoré prídu sem,
otočia ten vlak a vysadia na jednu stranu, zoberú zo spredu zase ďalší, dojdu sem a otočia ho sem na koleniciach zase na pravú stranu. Ložím si tu schod. Takže sa nejde ten vlak po vlastnej osi, ale ide na nejakom vozičku. Okolo 4,5 hodiny, ale ako ste sami videli, skutočne to stálo za to. Proste neskutočné múzeum, také mašiny ležiace ľadom, proste nádhera. Dlho sme to nevedeli nájsť chvíľu, sme prešli celý areál, poobdivovali všetky mašiny, chvíľu sa skovali, ale fakt to stálo za to. Som rád, že sme narazili na tie otvorené dvere, lebo inak sme sa bali, že by sme sa už dnu nedostali. Čaute u ďalšieho videa. Chcem vás všetkých pekne poprosiť, ak sem niekto náhodou pôjdete, chovajte sa ku tomu slušne a ako by to bolo vaše. Prajem vám krásny čas.